Ahoj priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska navštívime jedno úchvatné miesto, takže zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. V dnešnom videu vám predstavím zákutie Slovenského raja a nebude to žiadna tiesňava, ale bude to krásna výhliadka, jedna z najkrajších výhliadok v Slovenskom raji. Pozrieme si Havraniu skalu. Naša cesta začína v obci Stratená, auto sme odparkovali pri kostole a zelenou značkou sa vydávame hore na Havraniu skalu a bude to túra taká okružná, takže spravíme okruh, ktorý má cca 9 km a hore nás čakajú krásne výhľady. Na začiatku cesty nás čakalo mierne stúpanie, ale teraz sme sa dostali do príjemného bukového lesa a naozaj máme veľmi príjemné počasie, takto na jeseň. Je tu super, čerstvý vzduch, krásna príroda. Cestou natrafíme na občasný prameň pod Havraňou skalou, je tu takýto krásny altán, kde si môžete oddychnúť. Čaká nás stúpanie na Havraniu skalu, kde sa dostaneme za 35 minút. Cestou na Havraniu skalu naďabíte na jaskyňu v Havranej skale, ktorá má 39 metrov a dá sa do nej vojsť, len ju nepoškodzujte. Vítam vás na Havranej skale. Je to uprostred lesa, ale tabuľka nám ukazuje, že sme na Havranej skale a sľuboval som krásne výhľady. Tie si ešte musíme vypeškovať. Ešte výhľadka je 5 minút od tohto informačného bodu. Prišli sme k výhľadke a ja vám to chcem ukázať tak, ako to budem vidieť ja. Ja som to ešte tiež nevidel, som veľmi zvedavý. Takže poďme na to. Máme krásne počasie, krásne výhľady. Za mnou vidno Vysoké Tatry. Pod nami sa obraz prestiera Slovenský raj. Takže naozaj krásny bod, z ktorého sú krásne výhľady. A kto tu ešte nebol, tak tomu odporúčam navštíviť Havraniu skalu. Moje videá sa oplatí pozrieť do konca, nielen niekde na začiatku ich vypnúť, lebo kde sme boli prvýkrát, to bola len jedna časť výhliadky. A mohol by som nazvať, že Havrania skala má asi 3 výhliadky. To bola prvá, stade vidno Vysoké Tatry. A teraz sme prešli na ďalšiu. A keď sme už tu boli, tak som sa išiel pozrieť ešte trošku inde. A našiel som tretí výhliadkový bod. Stade tu vidno Kráľovú hoľu, tiež zasneženú. Krásny výhľad na Slovenský raj. Takže naozaj tu máte 3 výhliadkové body. Oplatí sa sem prísť, to naozaj krásne miesto. Asi najznámejšia výhliadka v Slovenskom raji je Tomášovský výhľad, ale kto chce zažiť podobné výhľady, menej ľudí a možno divokejšiu prírodu, tak tomu odporúčam Havraniu skalu, lebo výhľady sú podobné, príroda je možno krajšia a je tu kľud, takže asi tak. Na spiatočnej ceste si ešte pozrieme Stratenský kaňón, takže výhľadkou to nekončí. Dorazili sme do Stratenského kaňóna. Naša cesta ešte bude trvať 20 minút do Stratenej. Dnes sme si pozreli znova veľmi pekné miesto, ktoré vám odporúčam navštíviť.
Ak ste tu ešte neboli, prídite a pozrite si túto krásnu výhliadku. A sme u konca dnešného videa. Ja vám pekne ďakujem, že ste dopozerali video do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.